Elitný tím žoldnierov má novú zákazku. Je to jediné miesto, kam sa zmestí nelegálna munícia veľkosti krajiny tretieho sveta. A v čom je háčik? Je tu akosi ticho. V zakázanej oblasti. Čo to do pekla bolo? To je otázka. Majú jedinú šancu. Vraveli ste, že tie drony sú nezastaviteľné. Poraziť dokonalého nepriateľa. Ako sa s nimi bojuje? Pekne po jednom. Superakčná premiéra. Dáme ďalšieho, ale skáčeš ty. Vojna dronov. V sobotu o 20:45 na Pluske.